9. a 10. apríla otvorili základné školy v Holíči svoje brány. Predškoláci tu absolvovali zápis do prvého ročníka a tým sa z nich stanú od septembra riadni žiaci. Budúcich prváčikov na zápise čakali starší žiaci i pani učiteľky, ktoré preverili rôznymi úlohami ich spôsobilosť. A ktorý vagónik vezie 5 vecí? Tak, ten. Po čísle 5 ide číslo? 6. Školskú zrelosť žiakov preskúšali príjemným rozhovorom a aktivitami. Preverili ich zručnosti, vedomosti, ako napríklad poznávanie geometrických znakov či farieb. Mačička, že? No dobre, krásne. A dám to šikovný, si veľmi si šikovný. Vesmírna básnička. Tak, počúvam, sa teším, takú nepoznám. Naša zem je gulatá, slniečkom je zaliatá. Noci zase mesiac svieti, vidíme aj krásne hviezdy. Hviezdy to sú slniečka, ako malé zrniečka. Poznáme aj planéty, úplne iné svety. Merkúr sivá planéta, Venúša je horúca. My žijeme na Zemi, Mars je zase červený. Jupiter je obor veľký, Saturn krásny prstencový. Urán je však zelený, Neptún je už posledný. To je krásny, to je naša zostava, naša slnečná sústava. Podľa oficiálnych údajov zasadne do lavíc v školskom roku 2024-2025 do oboch základných škôl 131 prváčikov. Budúcim žiakom prajeme veľa úspechov.